OK, takže ja vás všetkých vítam u ďalšieho videa. Moje meno je Slavo a v dnešnom videu vám ukážem, ako si budete môcť spraviť vlastný web pomocou HTML a CSS. Ako samé prvé budeme potrebovať si stiahnuť Visual Studio Code alebo skratenie VS Code zo hlavnej stránky Microsoftu s tlačením na download. Ak už máme náš Visual Studio Code stiahnutý, tak si vytvoríme nový príčinok, ktorý si nejako pomenujeme, napríklad web pre video a ten si priťahneme do Visual Studio Code. Po spustení programu budeme si potrebovať vytvoriť dva súbory, že si tu klikneme na New File a potom tu hore si napíšeme index.html a stačíme Enter. Tu sa nám vybere, že kde chceme tento súbor odložiť. My už to vlastne máme dané, že sa to odloží hneď do toho súboru, čo sme si vytvorili na začiatku. Takže dám Create File. A teraz sa mi tu naľavo tento súbor vytvoril, s tým, že tu už môžem začať niečo písať. Budeme vlastne písať aj ten náš kód. Ďalší súbor, ktorý budeme potrebovať, je CSS súbor, čiže tu vľavo hore si klikneme na New File a vytvorím si súbor, čo sa bude volať style.css a stlačím Enter. Teraz, keď už máme náš projekt pripravený, by bolo dobre, aby sme si vysvetlili nejaké základy oprogramovania webu. HTML je skratka pre Hypertext Multimedia Language a CSS je skratka pre Cascading Style Sheets. V súbore HTML sa vytvára samotná stránka a v CSS grafika pre tú stránku alebo teda web. Ako prvý riadok nášho kódu bude vykričník doctype HTML, ktorý nám určuje verziu alebo druh webu alebo stránky, ktorý chceme robiť. Vlastne to je pre weby, aby vedeli náš kód prečítať. My budeme používať verziu HTML. Ďalší riadok, ktorý vyzerá nejako takto, nám určuje, v jakom jazyku bude náš web písaný. Tak môžete si tu napísať napríklad SK ako po slovensky, CZ po česky, alebo N po anglicky a podobne. Ako ďalšia časť kódu je vlastne urobiť si tzv. Head alebo hlavičku, v ktorej sa nachádzajú vlastne metadata pre náš web, takže nejaké základné informácie. Usporiadanie týchto funkcií, alebo jak by som to nazval, je jedno, jak ich usporiadate, ale tento prvý riadok meta charset UTF-8 nám charakterizuje to, že štandard, ktoré znaky náš web bude môcť používať. UTF-8 vlastne podporuje napríklad pre náš web nielen iba písmená, aj diakritiku, ale aj špeciálne znaky ako otázniky, vykričníky, rôzne zatvorky, ale dokonca nám podporuje aj niektoré emoji. Ďalší riadok webu vlastne nám charakterizuje to, že web bude natiahnutý na celú stránku a vlastne sa bude prispôsobovať veľkosti zariadenia, na ktorom je vlastne náš web zobrazovaný, či je to na mobile, na počítači alebo na tablete, telke a podobne. V sekcii Title si nastavíme názov našej stránky, ako bude vyzerať v tabu. No a posledný riadok vlastne cez link si vlastne pripájame náš CSS súbor k nášmu HTML súboru, aby sme potom pre náš web vedeli robiť grafiku. Menšia vsúvka je tá, že môžeme si tu ešte pridať tento riadok na pridanie vlastne ikonky nášho webu, ktorá sa bude ukazovať takisto v tabu. A možno ste si už aj všimli, že ako vlastne sa bude programovať v HTML. A to je to, že každý element alebo nejaká časť kódu sa začína s takýmito zobačikmi, akože zatvorkami, a končí sa vlastne podobne s týmito zatvorkami aj s názvom elementu, s tým, že je tam ešte to lomitko. Postupne sa nám začína už celý kód trošku byť viacej komplexný, takže som vám niektoré časti kódu zakomentoval
A vlastne to, čo je zakomentované pomocou vykričníku a pomlčiek, tak není súčasťou webu, ale je to skorej keby informácia pre toho programátora, aby si pamätal určité časti svojho kódu. A ako ďalšiu časť nášho webu budeme potrebovať element body, teda telo, v ktorom je vlastne už samotné vlastne telo celého webu. A ja to väčšinou robím tak, že ako prvé si do časti body dávam header, čiže to je vlastne hlavná navigácia, potom main, čiže tam bude vlastne celý obsah stránky a na koncu je footer, čiže keby petica, v ktorej môže byť napríklad potom i copyright claim, rok vytvorenia stránky, názov toho programátora, čo stránku spravil a podobne. Teraz by bolo fajn, aby sme si spravili prestávku na to, aby sme si predstavili a vysvetlili rôzne elementy, ktoré sa dajú vo HTML použiť. Tak jeden z najzákladnejších je element P, čiže skratka pre paragraf, s ktorým môžeme pridávať samozrejme text do nášho HTML webu. Ďalším z nich je napríklad element H, čiže skratka pre header, a môžeme tam pridať i číslo, čiže tým pádom sa nám vlastne text bude meniť ako jeho veľkosť. Ďalším z elementov môže byť napríklad element UL, čiže unordered list, alebo OL, čiže ordered list. Rozdiel je medzi nimi taký, že buď je jeden list urobený cez odrážky, alebo cez čísla. Ja som si spravil takéto menšie demo, kde som napríklad do headeru, čiže navigácie webu, pridal ešte cez element button nejaké tlačítka, napríklad pre menu, omne, galerie a kontakt. Tým, že práve používame charset UTF-8, ako som spomínal na začiatku, tak môžeme napríklad tu vložiť znak, ako sú tieto tri čiarky. Následne vo sekcii main, kde je celé vlastne telo webu, tak sme si urobili veľký nadpis cez H1, teda header 1. Potom sme si dali podnapis cez paragraf, teda element P, ako ovocie a zelenina. A následne sme si urobili jeden zoradený list, ktorý je cez čísla, a jeden nezoradený list, ktorý je bez čísel, a v ňom sú jednotlivé položky dané cez element LI, teda list. A do footeru, teda petice nášho webu, som si dal copyright claim, ktorý nám tiež umožňuje vlastne pridať tento znak vďaka UTF-8, rok, kedy bol náš web vytvorený, a názov. Teraz, keď máme už základ nášho webu spravený, tak sa môžeme vrátiť do súboru, ktorý sme si vytvorili na začiatku. Jak máme tento index HTML, v ktorom sme si písali vlastne kód, a klikneme si na ňo. Ja si ho otvorím radšej v programe Opera, ale môžete použiť aj svoj vlastný nejaký iný prehľadač, ktorý používate. Tak tu máme spustený náš web, lenže tým, že sme použili iba HTML bez CSS, tak zatiaľ náš web vyzerá takto nudne, pretože sme tam nepridali zatiaľ žiadnu grafiku. Ak použijeme CSS a tým vlastne pridáme nejakú grafiku nášmu webu, náš web môže zrazu vyzerať aj nejako takto, a to si môžeme napríklad ukázať v nejakom ďalšom videu. OK, a ja si myslím, že pre toto video by to mohlo byť všetko. Pokud sa vám toto video páčilo, budem rád za každý like, odber, koment, poprípadne zdieľanie. Budem rád, keď moju tvorbu podporíte napríklad aj prostredníctvom Ko-fi. Môžete ma sledovať na mojom Instagramu. A ponovom som si vytvoril aj nový Discord server, ktorý budete mať v popisku videa, ak by ste sa tam chceli pripojiť. No a vidíme sa na budúce, tak zatiaľ čau.